Nepočujeme sa. Smeny v záchrannom integrovanom systéme sú v pohotovosti 24 hodín denne, aby vedeli prijať každé volanie o pomoc a byť tam pre nás. Každý prípad si zaslúži pozornosť a profesionalitu. Hoci nie vždy ide o život. Občas ani pacient, ani jeho okolie nevedia vyhodnotiť závažnosť stavu. A od toho novembra bol niekde vyšetrený? Všade. Až teraz vám prišlo tak nevoľno? Vzadu domu je osoba a hučí ako zviera. A boli vás niečo? Nie. Nie je tu nikto. Vidíme. Posádka doktorky Bulíkovej reaguje na volanie zo železničnej stanice v Senci. Pacientka má údajne epileptický záchvat. Na mieste však nasleduje nepríjemné prekvapenie. Tu nikto nie je. Dobrý deň. Keď to bol hovor z druhej ruky, tak kto vie, kde? Epileptický záchvat? Áno. To je tá Feťačka. A ona tu býva? Ale tu na stanici bola teraz niekedy? Tak oni sem chodievajú aj s takými. No poďte ukázať. Poďte nám ukázať, že v čakárni nie je nikto. Áno. Ešte tuto za rohom nie je Tam som nič. pozeral, nie tam nikto. Zbytočný výjazd mohol iného pacienta stáť život. Volajúci má zostať na mieste až do príchodu záchranky. Ak dôvod pohotovosti pominie, treba situáciu vysvetliť. Zdravotníci aspoň môžu rýchlo reagovať na ďalšie volanie. Dobre, dovidenia. Dobre, teda až s kým ste hovoril? S matkou, tá je v Sládkovičove, tej volal jej brat, tomu niekto volal. Aha, to už ani není, že z druhej ruky. Nie, a že ju zvykne skovávať ten jej partner do záchoda. Tak ale záchod bol zavreté. No, veď. Tak. A pán ju to vedel, bo dáva kľúč iba od nás, iba oni. A iné záchody? Doprave, len viete to... Hej, ale iné záchody tu nie sú. No. Tadáš, ideme. A máme tu čo robiť viac. Ja som volal na operačné, pretože aká je situácia, tak sem pošle ešte mestskú políciu, respektíve, že sa skúsi ešte priamo na tú poškodenú nakontaktovať nejako. Ono je to tak, že poškodená si nevolala. A tento zamestnanec tu na vlakovej stanici hovorí, že je to taká skupina narkomanov, potom robia tu zle, napadajú ľudí a kradnú. Občas sa to stáva, že na mieste činu nenájdeme pacienta. V zápäti na to sme dostali ďalší výjazd. Dispečing hlási kolabujúceho 69-ročného muža. Ideme na Lichnerovu do ambulancie k všeobecnému lekárovi a tuto do AVL-ka píšu, je to pán 56 ročník, sťažené dýchanie, pacient na ambulancii skolaboval, teraz pri vedomí, dýcha dobre, opuch dolných končatín, podľa doktorky plúcny edém v minulosti mal infarkt a lieči sa na IHS. No, zoberte aj defík, zoberte aj kyslík a rovno aj kardiokreslo asi, alebo nositka. Dobrý, vy ste volali? A on tu kolaboval v sede, stratil vedomie regulérne. Mal aj krče, alebo niečo? Bol modrý, bledý, alebo... Tak ako teraz. Položte si. A je to váš pacient, poznáte ho? Áno, a prišiel s akými ťažkosťami? Áno. A ako dlho to už trvá? Tento kritický, to bol celý druhý deň. Aha, ale aj predtým asi, nie? Ale to išlo tak postupne. Postupne? Ako sa vám dýcha? Teraz dobre. Dobre, ja nepočujem žiadne chropky, ako keby plúcny edém, ale troška je opuchnutý. Aj ruky máte opuchnuté, že? Všetko. Všetko. Ale to sa nevyvinulo za 2 dni, to už asi prebieha nejaký čas. Áno, ten opuch postupne nastupoval. On je aj anemický, lebo je veľmi taký bledý, hej?
Teplotu nemá, lebo zdá sa mi taký horúci. Horúčku nemáte? Nie? Bolí vás niečo? Teraz nie. Teraz nič. A pamätáte si, jak ste odpadol? Čo sa stalo? Ako to prebiehalo? Tak to zatočila hlava a dopredu som išiel. Vy ste mal už aj infarkt. Áno, mal. 2 roky dozadu. Vtedy boli aj bolesti na hrudníku. Alebo? Dusil sa, dostala sa. Skôr sa dusil. Tak pozerám, že viac cievne postihnutie predná stena. Akej farby je moč? Močíte dosť menej? No, normálnej moč farba a močím primerane k tomu, koľko vypijem. Aj cez noc chodíte? Raz močím. Raz? Bol už natoľko slabý, že odpadol kolaboval. Zistilo sa, že má nízku hladinu bielkovín a preto posledné dni opúcha. Opúchajú mu nielen dolné končatiny, ale retinuje vodu aj dutine brušnej, takže ešte sa mu aj dýcha. Pozriem sa na tie nohy. Nohy sú úplne že tvrdé. Áno, jak betón. To už dlho. Tu je otvorená tá rana. Áno, mokvá. Mokva. Isté. Na 2 miestach. Obidvoje? A ako dlho už má ten nález na tých nohách? Lebo to je úplne tvrdé. Ako dlho to už je? Viete čo, začalo to pochmi členkou v novembri a postupne to narastlo. A od toho novembra bol niekde vyšetrený? Všade. Všade? Kolonoskopia, Kolonoskopia, gastro. kardiológ. Dobre, teda až kreslo. U kardiologa Áno, Počkajte, kde to je? Ktoré to je? Problém je, že tam je chronické zlyhávanie a teraz tie nohy sú veľmi tvrdé, napuchnuté. No tak chvíľa som, lebo ho nebral. Dobre, a teplotu teda sme zmerali, nemá? Nemá. No dobre, musíme ísť do tej nemocnice, lebo tuto v ambulancii tieto veci nevyriešime a problém je asi s pravostranným srdcovým zlyhávaním, takže je hypoalbuminemický. Karta pacienta je hrubá. Lekárka postupne prichádza na jeho viaceré diagnózy. Nedostatok bielkoviny, ktorú tvorí pečeň, a chronické zlyhávanie srdca spôsobujú okrem opuchov aj únavu a dýchavičnosť. Ja som sa ešte rozprávala s pani manželkou vašou. Nemá žily? Nemá, lebo je úplne Opuchnutý. Či to vôbec budeme píchať, alebo oni po psanom si to vedia píchať. Nemusíme píchať, lebo ani nemáme čo dávať. Nie je ľudskom edeme, ako to bolo nahlásené. Saturuje dobre, takže nič. A vy teraz chodíte po tých vyšetreniach rôznych, hej? Dneska ste niečo aj jedol? Nemám chuť vôbec ako jesť. Áno. A mám taký dojem, že keby som čo zjedol, tak pôjde to vôbec. A doma aj ste zvracal? Ne. Nie. Stolicu máte koľkokrát denne? Už 2 dny som nemal. A predtým? Ja mám gastropatiu. Muž spomína ďalšie ochorenia, ktoré mu komplikujú dodržiavanie životosprávy. Pri gastropatii sliznicu žalúdka dráždi napríklad aj žlč. Krv nezistili. Dobre, ja mám teraz celú vašu kartotéku. Ako dlho tá tortúra trvá, čo chodíte po ambulanciách a vyšetreniach? Ako dlho to už trvá? To strašne dlho. Mesiac? Aha. A čo všetko ste absolvoval? Kolonoskopiu? Kolonoskopiu, gastroendo, sono brušnej dutiny, sono srdca, Dobre. sono ladvín. U diabetológa, u kardiológa, u nefrológa. Absolvoval, ako som hovorila, veľa náročných vyšetrení ambulantnou cestou a trochu bol v tom systéme aj stratený, pretože každý špecialista riešil ten svoj problém so srdcom, problém s ladvinami, problém s obličkami. Išlo o pacienta polymorbidného, lieči sa roky na hypertenziu, cukrovku, je to kardiak po infarkte. Títo pacienti chronicky, ak majú takéto ochorenie, tak je dosť náročné, aby absolvovali toľko ambulantných vyšetrení za posledné dni a v podstate to potom končí aj tak tým, že sú hospitalizovaní v nemocnici. Polymorbídnym označujú lekári pacienta s viacerými diagnózami. Ich liečba je komplikovaná, keďže sa ochorenia môžu navzájom ovplyvňovať. Preto potrebujú komplexný prístup. Presúvanie z ambulancie do ambulancie im nepomáha.
Linka na dispečingu sa nezastaví ani cez deň. Viaceré výjazdy záchranárov smerujú ku kolapsom. K jednému vyrážajú aj záchranári v Košiciach. Muž skolaboval v autobuse. Ideme k pacientovi, ktorý je po odbornom vyšetrení konečníka a cestou domov mu prišlo nevoľno. Stojí vonku na zastávke. Tam bola, že autobusová zastávka Pereš, ale na Pereši je tá Banskobystrická. A to bude asi tu na tá hlavná dole, si myslím. Dám prijazd. A, teraz až máva. Pohode vyzerá. Dobre. Keď sme prišli k pacientovi, stál, bol chodiaci. Viete si nastúpiť do vozidla? Hej? Tu poďte za kolegom, tam si ľahnite na lehátko. A vy ste? A vy ste pánová príbuzná? Nie, ja som len v autobuse bola v čase. Aha, neodpadol. Nie. Dobre, tak potom nepotrebujeme. Ďakujem pekne, dovidenia. Čo sa stalo? Bol som na kolonoskopiu. Pacient išiel na to kolonoskopické vyšetrenie, je tam nejaká predpríprava, pacient nie je, iba pije, čiže to mohlo spôsobiť tu jeho slabosť. A taktiež autobus bol preplnený a po takomto druhu vyšetrenia by nemal využívať verejnú dopravu. Som nejedol, druhý deň, čikelo. 2 dní ste nič nejedli. Šalenú vodu, Či je to som pil, to nedobrá. Šalenú vodu? Hej, tak táto na priháňanie pani. Je takú. No. Až teraz vám prišlo tak nevoľno? V autobuse vám prišlo. A ste stáli alebo sedeli? Sedel som. A jak vám prišlo tak nevoľno? Popíšte mi to viac. No sa mi zakrútila hlava. Áno. A na všetko si pamätáte, neodpadli ste? Nie. Pocit na zvracanie alebo zvracanie? Pacient by mal po vyšetrení zotrvať v čakárni na nevyhnutne dlhý čas, alebo by mal mať doprovod, pokiaľ chce ísť domov. A na čo všetko sa liečite? Na nič. Na nič? Ani nátlak na srdiečko? Nie. Nič? Žiadne lieky pravidelne neužívate? Nie. A teraz ste boli na kolonoskopii v rámci iba preventívnej prehliadky? Mám pobytok červených krvinek. Takto, že niekde krvácate a neviete. Dobre, čiže predsa je tam nejaká diagnóza. A máme tlak? Tlak 130 na 95. Saturačne 100 a 90. Dobrý, nie? Dobrý. A teraz, keď ležíte, vám je ako? Dobre. No inak nič, dobre všetko. Ten odber vám robili naposledy 24.3.? No, to vtedy mi krv nebrali. Krv mi brali jak som bol na preventívku v januári. Prítomnosť krvi v stolici môže mať aj vážne príčiny, ako sú hemoroidy, zápalové ochorenie čriev, vredy alebo nádory. Kolonoskopia umožní lekárovi určiť správnu diagnózu a nastaviť liečbu. Vy v stolici ste pozorovali, že by bola nejaká červená? No. Áno. Ale len ráno. A ako dlho už pozorujete krv v stolici? Hoci niektoré vyšetrenia nie sú príjemné, nakoniec nám môžu zachrániť život. Kolonoskopia je súčasťou preventívnych prehliadok pre ľudí nad 50 rokov. Ak sa v rodine vyskytne rakovina hrubého čreva, príbuzní majú nárok na bezplatnú prehliadku aj skôr. Bereme vás teraz do nemocnice, nech vám odoberú krvičku, dobre? Jak vám je? Dobre? Prvý raz sa vezem sanitka. Hej? S výjazdovou diagnózou kolaps sa stretávame veľmi často, čo však vieme ale vyzdvihnúť je pomoc okolo idúcich. Nie len pani, ktorá vystúpila s pánom, aby počkala na záchrannú zdravotnú službu, ale aj od ďalších náhodných cestujúcich, od ktorých dostal tekutiny. Môžete? Jak vám je? Keď sa točí v hlave, netočí sa? Dobre, tu sa môžete chytiť a poďte tam na... Pomaličky. Dveře otevřené. Hovor ukončený. Prichádza noc a v službe sa striedajú smeny Mestskej polície Bratislava.
Hliadky útvaru zásahovej jednotky a kinológie sa nezastavia. Vyrážajú k ďalšiemu prípadu. O pomoc volali vystrašení obyvatelia. Niekto ruší nočný pokoj. Hej, električka ide, nevidíš ju? Príjme. Pozrite mi budovateľskú 3, budovateľská 3, je tu z linky 112, že zozadu domu je osoba a či ako zviera. Budovateľská 3, presúvame sa. Kde to je? Však Paričková, 500 bytov. Tak budovateľská, tam ide vždy. Rozumiem. Nečítame prechod. A my zvykneme tu stávať, tuto je však na zelenú. Tak sme na mieste. Čo je? To človek? Páne, haló. Mestská polícia. Čo tu robíte? Pardon, toľko si pošlo. Tak si treba vybrať iné miesto, nie tuto pod oknami. OK. Sme na adrese, ale žiadna taká osoba, ktorá by hučala ako zviera, sa tu nenachádza. Dobrý, vy ste volali? To tento pán kričal? Tento pán kričal? Centrum 110, ide k vám. Predtým, jak ste došli, tak áno, máme. Ale my sme tu fakt ležali a to sa nedalo. Priateľka išla do obývačky spať, lebo sa bála. Že on kričal? Dačo ma tu uhryzlo, nie? Niečo vás tu uhryzlo. Dobre, páne, doklady máte pri sebe? Prosím? Nie? Chodíte bez dokladov? No, nechal som doma. Priestupca bol osoba bez domova, v tomto prípade sa nám jeho stotožňovanie trošku skomplikovalo, keďže nevedel uviesť svoje rodné číslo, iba meno a dátum narodenia, takže sme si museli jeho údaje lustrovať cez operačné stredisko. Policajti tušia, že muž je narkoman a neuvedomuje si, čo spôsobil. Situáciu tentokrát riešia len napomenutím za rušenie nočného pokoja, ktorý je medzi 22. hodinou a 6. hodinou ráno. A tie lieky, pane, čo to je za lieky? A ty on, doktor, Dobre, začnite sa zatiaľ baliť, všetky veci si pozbierate, kým toto doriešim, sa zbalíte a pôjdete preč, nebudete tu spať pod oknami. Začnite sa baliť. Vylezte z toho spacáka, ste jak motýl tam. Kým si muž pobalí svoje veci, policajtka lustruje jeho údaje cez mobilný telefón. Potrebuje preveriť, či napríklad nie je v pátraní. Už mi to prešlo, je to negatív. Dobre. Dobre, páne, dostávate napomenutie za rušenie nočného kľudu. Na Slovensku sa výška pokuty za rušenie nočného pokoja líši v závislosti od situácie a osoby, ktorá priestupok spáchala. Polícia môže uložiť na mieste blokovú pokutu až do výšky 33 eur. Poprosím vás z miesta odísť. Nový. Pred polnocou sme boli zavolaní na preverenie oznamu. Týkalo sa to rušenia nočného kľudu. Keď sme prišli na miesto, najskôr sme tam nikoho nevideli, ale potom sme si všimli v kríkoch ležať osobu z spacáku. A po jej vyťažení sme vlastne zistili, že údajne niečo vbehlo do toho spacáku, nejaké zviera, ktoré ho pokúšalo a preto kričal. Ale v tomto prípade sa osoba dopustila rušenia nočného kľudu, keďže ten krik podľa oznamovateľa trval dlhšie, tak bola táto osoba riešená napomenutím. Noc strieda ráno. Posádku rýchlej zdravotnej pomoci v Košiciach zavolala opatrovateľka k staršej pani s Alzheimerom. V byte našla stopy krvi. Na mieste sú o 6 minút. Kam ideme teraz? Ideme na Košice Západ, na ulicu Lesnickú, k pani, ktorá v noci spadla. Dobrý deň. Dobrý deň. Vy ste Zaď. Dobre.
Pani, čo spadla, dobre. Dobrý deň. A kedy ste spadli? Nad ránom. Nad ránom? Vy si pamätáte? O druhej, susedka pod ňou počula, o druhej, tu je krv, tu je. A boli vás niečo? Nie, tak ani nič také neboli. Nič vás neboli. Dobre, prehmatám hlavičku, dobre? Hej. Nie, to... Nič tak vzadu neboli? Nie, v žiadnom prípade nie. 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 Na zvracanie vám nie je? Nie. Ani ste nezvracali? Nie. Dobre, rané liečiky ste už užili? Áno, dám si len vodu a lieky, čo treba. Dobre. Čiže vy mi hovoríte, že... Aha, dobre. Takže vy ste tu aj s ňou v noci? Nie, ja som opatrovateľka z Červeného kríža, ja som tu na 8 hodín. Dobre, čiže o 8 ráno ste prišli a ste ju našli? Nie, ja som toto zbadala. A iba toto ste našli? Toto som našla, no toto bolo zhodené. A niekde ešte? Tu je krv. Nie, už nie. Potom tu musela prísť. Dobre. Lebo tu je krv. Pani to siaklo, červená modrata zhodilo. Ľudia s Alzheimerovou chorobou by nemali ostávať sami doma. Pacientka mala šťastie, že sa nestalo nič horšie. Takto ručky, nožky, nič. Dobre. Pani má umelý bedrový klb a operované koleno, takže a skrátené šlachy, takže vlastne sa jej veľmi ťažko chodí. No a na noc ona je tu sama. U tejto pani bolo to, že nezavolala skôr záchrannú zdravotnú službu, a kľudne ju mohla kontaktovať už v čase pádu. Vy mi čo viete povedať k tomu, ako sa to stalo? Tak nič, tak som išla na záchod, lebo áno. som nepotrebovala v posteli. Áno, čiže vy ste už ležali v posteli a potom ste potrebovali na toaletu. Ďakujem. Behala som, no a šmykla som sa. No. A viete mi povedať asi, o ktorej to bolo? Tak, okolo 2:00. Dobre. Čiže na všetko si z toho pamätáte, hej? Hej. Dobre, do isté tu robíme aj EKG, dobre? A keď ste sa pošmykli, to bolo predtým, ako ste išli na toaletu, alebo potom? Tak predtým. Predtým. Na prvý pohľad si pani na všetko spomína, no lekárka postupne zisťuje, že to nie je celkom tak. Dobre, a vám sa nezatočila hlavka? Či to fakt ste sa len pošmykli? Ja som sa pošmykla. Pošmykli ste. Som sa tu na chodbe. Dobre. A potom, jak ste sa pošmykli, normálne ste vstali, v hlavičke sa netočilo? To ja si teraz nepamätám. Nepamätáte si. Zoberieme vás teraz do nemocnice na rentgen hlavy, dobre? Vy keď ste prišli, pani ležala v posteli, ešte spala? A zvykne tak? Ešte keď prídete, ešte... Ona zvykne aj do 9:00. Dobre, že to je pre ňu. Dobre. Na ďalšie vyšetrenia sa presunú do sanitky. Záchranári potrebujú vylúčiť otras mozgu. Lekárka pokračuje v základnom neurologickom vyšetrení. Skontroluje koordináciu, citlivosť, stav centrálneho a periférneho nervového systému. Teraz pôjdeme do nemocnice na to, aby vám urobili rentgen hlavy, dobre? Aha. Aby vás... Prečo rentgen hlavy? No, lebo ste sa udrali do tej hlavičky, mali ste tam ránu, ktorá krvácala. Aha. A keďže aj beriete lieky na riedenie krvi, treba, aby to bolo vyšetrené. Pani je ťažšie mobilná. Ona sa doma pohybuje o pomoci paličky, ktorú si ale nevzala, nakoľko išla iba večer na toaletu. Tak si myslela, že sa pridrží stien. To sa jej však stalo osudným a spadla. Dobre, zavrite mi oči. Ktorej nožky sa dotýkam? Pravej. Dobre. A teraz sa dotýkam ktorej nožky? Tiež pravej. Dobre, a teraz sa dotýkam ktorej nožky? Ľavej. Máte obviazanú tú nožku. Čo sa s ňou stalo? Len jednu. Len jednu. A už dlhšie máte takto obviazané? Joj, to už roky a roky. Roky a roky. Áno, ona má operované. Teraz kde ideme? Ku lekárovi ideme na vyšetrenie hlavy. Ale to ja som sa neudrela. S nami ako s posádkou išla aj opatrovateľka, nakoľko má pani Alzheimera a cítila sa lepšie v sprievode osoby, ktorú pozná. Pacienti, ktorí sú ťažšie mobilní, by mala byť poskytnutá pomoc v súvislosti s tým, že by nemali žiť sami
ale nakoľko pani bola sebestačná a odmietala žiť v domove dôchodcov, rešpektujem jej výber, pretože tí starší ľudia sú najradšej vo svojom prostredí. Máme sa začne? Nemusíte. Každý potrebuje cítiť, že je v bezpečí. Či už doma, alebo medzi blízkymi. Keď sa niečo stane, pomôžu ľudia zo záchranného systému. My môžeme urobiť aspoň to, že sa staráme o svoje zdravie, všímame si druhých a nezabúdame na prevenciu. Ukázali to aj dnešné prípady.